Páči sa, tu je naša letenka. Akú máte peknú košielku? To je kašmír? Tá nebeská modrá farba? Že neviete, z čoho to je vyrobené? Ale pochybujete, že by vám dávali také drahé oblečenie, aby to bolo z kašmíru? Skôr si myslíte, že to bude vyrobené z oblečenia zo second handu? Táto letecká spoločnosť šetrí na všetkom? Vtipné. Kde sedíme? No poď, drahý, tam máme miesta. Ty chceš sedieť pri okne? Vážne? A nie si takto sebecký? Vieš, ako rado pozerám z okna? Teraz chápeš, prečo je vždy zahmlené doma? Si myslel, že šmírujem susedov, keď pozerám po odhrnutým závesom z okna? Ale keď tu budem nalepená na okienku, tak zvonku nebude aj tak nič počuť? No ty si múdry. Majú tu aj roletku na okne. No, stiahnuť ide ťažko. Že veď aj tak chcem pozerať z okna, tak na čo by som ju stiahovala? To je snaď moja vec. Som rada, keď veci fungujú ako majú. Všetko vždy na začiatku odskúšam. Tak sa usaď konečne a nemr sa. Že si musíš nájsť polov pre nohy, aby si nechodil ako Pinokio, keď pristaneme? No tak si už konečne nájdi. Áno, slečna letuška, čo si prajete? Vy nič? Skôr, čo si prajem ja? Nerozumiem. Stlačila som tlačítko na sedadlom a to vám signalizuje, že niečo potrebujem? Jaj? To bola iba skúška. Môj manžel všetko skúša pri odlete. Že to je milé, ale nevyskúšal svoje tlačítko? Má to spraviť radšej teraz, aby ste sa nemusela vrácať o chvíľku, keď ho to napadne? No, tak drahý, tak si stlač to tlačítko a slečna bude môcť odísť. Spolupracuj. Tak vidíš, slečna už odchádza. Že to je milé, ale prichádza delegát. A mierí k tomu miestu pri tebe? Že nočná mora sa začína a ľutuješ, že si nevypil na tom letisku viac? No, ale keď zlietneme, tak ti tu určite niečo dajú, nie? Škoda, že si stlačil to tlačítko a teraz ho nemôžeš použiť? Ale môžeš, pozri. Že prečo som stlačila tvoje tlačítko? Veď si chcel niečo objednať na pitie. A ja si dám tiež. Veď ona je tu pre nás. Že to je pravda, ale tie sú tu aj ďalší pasažieri? No čo, pán delegát, všetko v poriadku? Všetci to stihli na čas? Výnimočne áno? Prečo vyťahujete tú tašku? Budeme za chvíľu zlietať a toto bude nezabudnutelný zážitok ako vždy? Aha, veselá kopa. Či si nechcem vymeniť miesto s tebou, Kevin? Prečo? Že keď s ním chcem vykecávať, tak by to bolo lepšie? Lebo dáko prská, keď niečo hovorí a ty máš tvár dosť dehydrovanú? Aj potrebuješ to? Skôr by sa to hodilo mne? Ja mám suchú pleť? No tak to tak aj ostane. Á, letuška, manžel si chcel objednať 2-krát vodku. Objednávky nápojov a občerstvenia budete servírovať, až keď zlietneme, ale že si to poznačíte. Hneď ako budeme vo vzduchu, nám to prinesiete. Že prečo je taký zamračený a nepovedal to on? On je hamblivý a moc sa nerozpráva s cudzími ľuďmi. Že či je 5-ročné decko, že potrebuje hovorcu delegát? Že veď v hale mal toľko rečí a nedojde vám to tak, že by bol hamblivý? Keď šiel po tej hale s tým špeciálnym doplnkom? Tak keď ja poviem, že je hamblivý, tak o tom musím niečo vedieť, nie? Veď s ním žijem už dlho. Trvalo mu 3 hodiny, kým mi povedal, že mu vytrhli 2 zdravé zuby. Že možno to bolo tým, že si bol v šoku a nevedel si otvoriť ústa od bolesti? No ale písať si vedel. S rukami si nič nemal.
že sa ti celý deň triasli, ako si mal tie nechty zaborené do toho zubárskeho kresla? Sa čuduješ, že máš ešte nechty? Vtedy si ani nepozeral telku, lebo si na ovládači nevedel trafiť správnu stanicu? Tak pochybuješ, že by si napísal čo i len rozpoznateľné písmeno? Že možno v takom cudzom jazyku by to malo taký význam? Čo sa rehlíte, delegát? Veselá kopa? Lietadlo sa začína pomaly pohybovať. To je nádherný pohľad, však drahý. Čo, že vidíš iba moju hlavu, ale začínaš pociťovať isté otrasy v lietadle? Snad nechceš povedať, že má veľkú hlavu. Hlavu nie je len ten účes? Nechápeš, na čo som si natočila vlasy? Skúšala som niečo nové a kadernička mi odporúčila tento účes. Že je to veľký hit tohto leta. A keď ty môžeš byť lesná lúka, tak snáď ja môžem byť moderná. A teraz sa pomaly nadýchnime a zvolna dýchame. Tak, nadých, výdych. Uvidíš, že to zvládneme aj bez kinedrilu. Že na čo ti to pripomínam? Že si už zabudol, že si ho nedala, bol si doteraz spokojný? Ale teraz na teba ide takam zloba? Prosím ťa, nešuchot. Že to nerobíš ty? Že to si dal delegát tú igelitku na hlavu a začína sa cítiť ako v takom rukojemnickom filme? Dám si cukrík. Chceš aj ty? Zlietame. Ti to vyrovná tlak v ústach, či v ušiach, či kde. Nechceš? Ale dá si. Vidíš, tá diera po tých dvoch zuboch má aj praktický význam. Tak pekne cmúlaj. Čo ti je? Prečo kašleš, asi bledý? Čo ti zabehol ten cukrík? Nie, len si nečakal, že ten cukrík bude mať špeciálnu príchuť? Čili habanero? To ti rozprúdi krv v žilách. A vidíš, áno, si nezistil a už sme pekne vo vzduchu. Nebal by si dať delegátovi ten sačok dole z hlavy? Takom mu upadla na stranu. Buď spí, alebo snať